Od Andrejky Slobodníkovej sme dostali nádherný pozdrav. Zdravím, tvorenia, chtivé stvorenia. Poslala nám aj videjko svojich ratolestí s takýmito nádhernými pohyblivými hračkami do divadielka. Ja som potom Andrejku poprosil aj o postup, dokonca mi poslala aj fotopostup, tak to je úplne dýchberúce. Veľmi pekne, Andrejke, ďakujeme. Tak verím, že teraz ja nič nepokazím. Idem vám, drahí televízni diváci, ukázať, ako si budete môcť doma urobiť takéhoto zajaca alebo akúkoľvek inú rozpohybovanú, roztomilú postavičku. Takže budeme potrebovať nejaký kelinok, alebo téglik, alebo pohárik, potom nejaké slamky, papier a fantáziu. Tak základ je, že si do nejakého kelímku alebo spisovne téglika alebo nejakého plastového pohárika vyrobíme niekoľko otvorov. Zhora jeden taký väčší, samozrejme, aby to bolo estetické, tak sa to potom môže všetko zarovnať manikúrovými nožničkami. A dva také menšie, cez ktoré budú prechádzať ruky, tak tam naozaj odporúčame tieto manikúrové nožničky. No a potom použijeme slamky. Dnes už je takmer problém zohnať plastové slamky, aspoň niekde tú ekológiu pociťujeme. Úplne parádne to ale funguje aj s týmito novými papierovými slamkami. Jednu dlhšiu si roztrihneme na dve. Ten koniec trošku takto stlačíme. A na jednu dlhú, tam si tiež pripravíme jedno také stlačené miesto. Pridáme k tomu z jednej aj z druhej strany tieto kratšie. A nejakou lepiacou páskou si to spolu zlepíme. Toto je základ a teraz s trochou trpezlivosti treba toto telo vložiť do téglika alebo pohárika. Samozrejme, predtým si ten pohárik môžete nejako krásne ozdobiť. Ja som použil na zamaskovanie kyslej smotany biely papier a plsť alebo kus látky. To je už úplne na vás. Toto je teda úplný základ našich pohyblivých postavičiek. No a teraz si už len dotvoríme ruky a hlavu. Ak spravíte do takejto slamky zárez, tak vystrihnutá ručička sa dá do toho zárezu jednoducho vložiť. A parádne drží. No a hlavičku, to je opäť na vás. Ja som poprosil o spoluprácu moju pani manželku. Ona mi spravila z výkresu takúto jednoduchú zajačiu hlavu. A ešte to vytúnila, že z filcu vystrihla také dva kúsky, ktoré sa vlepia sem do uší. A takisto nalepila také pohyblivé očka, aby to pri tom pohybe bolo ešte zaujímavejšie. No a opäť môžeme spraviť do slamky zárez, alebo si jednoducho tú hlavičku, ak by bola veľká, prípadne príliš ťažká, môžete si ju prilepiť. Pani Andrejka a chlapci, ďakujeme za úžasný nápad. My sme na divadlo pripravení a ideme ďalej.